ročník školy dolnozemských tancov. Teda naučili sme sa tance zaradáča z Nadlaku a teraz tance z Pivnice. Pivnica je dedina v Srbsku v oblasti Báčka a žije tam okolo 3000 Slovákov. Čo je zaujímavé pre Pivnicu, je to, že Pivničania rozprávajú západoslovenčinou, teda západoslovenským nárečím. My dolnozemci obyčajne rozprávame stredoslovenským nárečím, čo bolo možné počuť, a Pivničania majú túto špecifickosť. Prišiel do detví tohto roku folklórny súbor v Pivnickom poli. Nech sa páči, Pivničania, a ich umelecký vedúci a choreograf Janko Merník. Ukážu nám ich tance Ilocký čardáš a Zmáčanka. Nech sa páči, pridajte sa. Dochádzame z Pivnici, Srbsko Vojvodina, a chceli by sme vás naučiť našich pár tancov, ktoré vznikli v našej dedine, ako sme sa presťahovali na Dolnú zem. Prvé pôjdeme Ilocký tanec, on sa začína v čardáše a potom dlhšia časť začína s nastupovaním na jednu nohu. Prvé to ukážeme a potom prvé ukážeme takto, otvorený, a potom skúsime sa dať do páru. Muzika hraje. Poďme len s levou nohou napredek, napred aj nazad. Nastupujeme na levú. Jeden. Zameníme nohu a naspäť. Jeden. Áno, čardáš. No. Môže improvizovať slobodne. Java. Jeden. Dobre. Mali by sme nájsť skladbu. Teraz sa dáme do páru. Ja myslím, že nám to pôjde. Dáme sa na bok za chlapcovú pravú stranu. 1, 2 a potom dáme na bok za ruku. Keď prejdeme na Ilocký, si dáme sa do otoka stavu a vždy z vonkajšiu nohu nastupujeme. Znači 1, takisto zmena, či pravá noha, zameníme sa 1. Skúsime to z muziku. Na bok. A ideme, java. Jeden. Pomeží, rýchlejší, to lepší. Slobodne, za pravú ruku. Zmeníme stranu. Dobre. Super. Dáme si ešte raz. Potom prejdeme na Zmáčanku. Muzika? Sorry. Môžeme? Zatvoríme sa? Napravo. A môžeš si improvizovať, prechádzať sa po priestore v tento čardáči. Napäť a prsty hore. Zobudujeme. A teraz vy povolnejte.
ukážeme zmáčanku. Tanec, ktorý je najstarší na dolnej zemi. Jablčkovú. A ide tak, že prvé nastúpime dole, hop, 2 raz poskočíme na druhé nohe. Hop, 1, 2, hop, 1, 2, hop, 1, 2, hop, 2, hop, 1, 2, hop, 1, 2, hop, 1, 2, hop, 1, 2, hop, 2, hop. Dobre? Keď pôjdeme v páre, znači ideme hop, 1, 2, hop, 1, 2, hop, 1, 2, hop, 1, 2. Aby sme sa točili, znači keď ideme dole, na keru stranu ideme, tá noha ide hore, lebo takto až by sme išli, potom by sme sa potkli. Probujeme? Otvoríme sa prvé. Môže? Moment. A nástup. Hop. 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 Tu môžeme aj zapuškať, stačí dole. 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 A ideme otočku. Dole. Hop. Hop. Dobre? Znamená, na ktorú stranu sa vždy točím, tam i noha ide hore. Skúsime ešte raz. Hop. Tak. Prosím. No, ideme ešte raz takto otvorený. A obrátime sa. Škola dolnozemských tancov. Tancujeme tance z pivnice, takzvaná zmáčanka. Pôjdeme okolo. Tak. Dobre, teraz ideme do páru. Výborne, výborne. Tri a Nech sa páči škola dolnozemských tancov, 4. ročník. Naučte sa tance zahraničných Slovákov. Ďakujem. Dejte dole. Bravo. Super. Skúsime to? Skúsime to znovu? najmä przedtem. Môžeme? Jem i. Výborne vám to ide. Pár, pred pár. Dobre to bude? Dobre to bude? Teraz spojíme prvú aj druhú časť, nevidíme, čo sme sa naučili. Takže povieme Ilocký dvakrát a potom dáme zváčanku dvakrát. Dobre, ideme vás. Znači 2 razy Ilok, 2 razy zváčaš. Ilocký čardáš. Pohodne. Pohodne. Levá noha. Hop, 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 hop. Daj na strany. Dáme ešte raz. Čardáš. Pohodne.
pravú stranu. Lena? No, ďakujem aj ja.